podpredsedov Národnej rady. Pán predseda, nech sa páči. Ďakujem. Vážení podpredsedovia Národnej rady Slovenskej republiky a v prvom rade vážení novinári, vážené novinárky. Dovoľte mi, aby som v prvom rade vysvetlil postup v zmysle rokovacieho poriadku Národnej rady Slovenskej republiky a na ďalšej strane zhodnotil nový rokovací poriadok Národnej rady Slovenskej republiky. Máme za sebou naozaj veľmi úspešnú 12. schôdzu. Čaká nás o 2:30 pokračovanie schôdze 12. schôdze Národnej rady, kedy dokončíme tajné hlasovanie. Musím konštatovať, že sa niektoré ustanovenia, ktoré sme zaviedli v rokovacom poriadku, ujali do života. Sami ste boli svedkom, ako ráznova tvrdou rukou zakročila podpredsednička Národnej rady voči nezodpovedným poslancom, ktorí si propagáciu svojej strany vniesli do sály v podobe odznaku a že sme naozaj videli konštruktívne rokovanie. Či je to opozícia alebo koalícia, všetci sme tu poslanci Národnej rady Slovenskej republiky a dostali sme mandát od ľudí. Niekomu sa podarilo zostaviť vládu, niekto je opozičným politikom. Ale asi všetci by sme mali byť k sebe slušnými kolegami. Ak je nejaký zákon platný, a ja by som chcel naozaj poďakovať všetkým poslancom Národnej rady, ktorí ho ctia, napriek tomu, že niektorí avizujú, že ho dajú na ústavný súd rokovací poriadok, tak ho treba rešpektovať. A v živote je to tak, že nie všetky zákony sa nám musia v živote páčiť. Nemusíme byť vždy spokojní s tým, čo zákon hovorí, ale všetci dobre vieme, že v bežnom živote musíme svoje povinnosti plniť. Ako k tomu prídu ľudia, ktorí žijú v živote, že sa im nepáči nejaký zákon a konali by inak. Ja som veľmi rád, že sa otvorila jedna závažná téma v Národnej rade a to je elementárna slušnosť správania, nezneužívania rokovacej sály na PR a politickú propagáciu spôsobom, ktorý znevažuje kolegialitu alebo kolegov. Sami ste boli svedkom, že niektorí poslanci ulietávajú, pretože si myslia, že majú absolútnu imunitu, že môžu urážať Židov, iné národy. A potom sú tu iní, nebojím sa povedať, ľudia, exoti, ktorí sú naučení, že zo všetkého sa dá vyhnúť, na všetko sa dá nájsť finta a so všetkým sa dá vybabrať. Ja konštatujem na základe schôdze Národnej rady, 13. schôdze, kedy bol jediným bodom programu, že má byť odvolaný predseda vlády Slovenskej republiky, že sa ukázalo, že iba jeden jediný poslanec nerešpektuje zákon. Expert na vyhováranie, vyhýbanie sa zákonných povinností. Rád by som vám ozrejmil postup, ktorý som zvolil. V zmysle paragrafu 32 odseku 2 som opätovne vyzval dotyčného poslanca, aby vyniesol z rokovacej sály obrazové vizuálne pomôcky. Či sa to pánovi poslancovi páči alebo nie, je platný rokovací poriadok, ktorý musí rešpektovať do momentu, kým ústavný súd nerozhodne inak. Následne sme pristúpili k prerušovaniu schôdze a keďže rokovací poriadok pozná dnes inštitút, že opätovným napomenutím a vykázaním zo sály nastáva absencia, bol predmetný poslanec upozornený, že sám zmaril schôdzu. Je to otázka na voličov a na všetkých ľudí, z opozície, keďže predmetný návrh obsahoval desiatky podpisov, aká je neúcta k týmto poslancom zo strany predmetného poslanca, že sa dnešná schôdza nemohla konať. Keď som dostal oznámenie o zvolaní, bezodkladne som predmetnú schôdzu zvolal a verejne vyhlasujem, že ctím si práva opozície a že chceme bezodkladne pokračovať v schôdze Národnej rady. Najskôrší možný termín je 4:00 do 1:00 hodine. Ja so smutkom konštatujem to, že niekto v rokovacej sále, či už to boli poslanci z LSNS,
alebo poslanec Olano uprednostňuje svoj osobný politický záujem nad tým, aby znevážil Národnú radu. Neexistuje zákon, ktorý by šialencovi alebo človeku, ktorý chce páchať akýkoľvek čin v rozpore so zákonom, niečomu zabránil. Taká norma neexistuje, teda neexistuje naozaj niečo, čo niekomu vstúpi do hlavy, ale existujú sankcie, zodpovednosť. Všetci ľudia v bežnom živote sú zodpovední za svoje činy. Nezaplatíte daň, dostanete pokutu. A dnes predmetný poslanec, keď porušil rokovací poriadok, dostane patričný trest. To ale neznamená, že by niekto chcel poprieť práva opozície alebo nejako brániť odvolaniu predsedu vlády. Všetky tie práva opozície ctíme. Je mi naozaj ľúto všetkých opozičných poslancov, ktorí si pripravili svoje vystúpenia a ktorým svojou neslušnosťou, netoleranciou pán poslanec zmaril ich vystúpenie. Naozaj by som chcel, aby sme všetci zvážili to, akou cestou má ísť ďalej spoločnosť. Ak bude poslanec príkladom pre bežných ľudí, že nemusia ctiť zákony, nemusia platiť dane, že si môžu povedať, že majú právo na občiansku neposlušnosť a že môžu čokoľvek, tak potom v spoločnosti bude anarchia. Ja by som naozaj ešte raz poďakoval všetkým tým, ktorí sa prepracovania rokovacieho poriadku účastnili. Svojich podpredsedov Národnej rady poprosil možno o krátke vyjadrenia v duchu toho, čím som ja vystúpil, ale chcel by som aj uviesť veci ešte s jednou výzvou. Opätovne vyzývam poslancov Národnej rady, aby sa správali ku svojim kolegom slušne. Nechceli by ste počuť tú zmes nadávok, hulváckých urážaní, ktorú my niekedy od pána poslanca počujeme. Dnes toho predmetom ataku tohto pána bol aj podpredseda Národnej rady, pán Bugár. V mene ostatných kolegov sa pánovi Bugárovi ospravedlňujem, ale to, čo si dnes vypočul od pána poslanca Matoviča, nepatrí ani do tej najhoršej cenovej skupiny. A naozaj je mi to veľmi ľúto, ak kolega kolegovi povie také škaredé, perverzné slova. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, zákony platia pre nás rovnako. Aj keď niekedy nesúhlasíme, to bolo aj v minulosti veľakrát, ale zákon platí. A viete, že veľakrát bolo povedané, že niektorí nehlasovali za ústavu, my sme stále hovorili áno, je pravda, my aspoň to dodržujeme na rozdiel od iných kolegov. A v tomto prípade je jednoznačne to, čo urobil predseda Národnej rady, to by som urobil aj ja, keby som ja viedol rokovanie. To znamená, poslanec si upozornenie, že porušuje rokovací poriadok, po druhom upozornení je vykázaný, keď nevyjde von, samozrejme v tom momente potom sa prerušuje schôdza, je grémium a grémium sa rozhodne. Viete, že veľakrát dostávame od občanov aj listy, ja čítam pravidelne aj svoju fanpageovú stránku a tam je to jednoznačne, že v parlamente stále sú hádky a nevedia prečo a tak ďalej. Tak napríklad aj preto, lebo niekto nevie normálne pracovať, len chce vyvolať hádku, lebo tým pádom samozrejme je v stredobej pozornosti. Takže ja si myslím, že opozícia si musí vo vlastných radoch buď urobiť poriadok, alebo potom sa vysporiadať s pánom Matovičom. My budeme dodržovať rokovací poriadok a keď bude k tomuto dochádzať napríklad aj pri pokračovaní alebo počas pokračovania tejto 13. schôdze, tak samozrejme znovu takisto to môže dopadnúť. A čo sa týka toho, že pán Matovič ako v úvodzovkách slušne sa správa, ja som išiel upozorniť pani poslankyňu Cigánikovú, že nemohla mať procedurálny návrh preto, lebo a prišiel tam Matovič a začal veľmi tvrdo také slova používať, ktoré ja si myslím, že možno, že niektorí, ktorí si dajú pár litrov vína, ani by si nevypustili z úst. Keď som povedal, počkajte, ja to nahrám, zapol som mobil, teda nahrávanie, tak prestal. Musím znovu zopakovať to, čo som povedal už veľakrát. Keby sa tá zlosť, tá negatívna energia, ktorá obklopuje pána Matoviča, keby sa dala využiť napríklad na svietenie
tak Národná rada zadarmo svieti celý rok. Len bohužiaľ to sa nedá. Takže musíme sa vysporiadať s tým, že toto budeme mať asi celé ďalšie 3 roky. S tým, že samozrejme to môže zabrzdiť aj niektoré rokovanie, alebo v tom momente podľa rokovacieho poriadku nemáme inú možnosť len konať tak, ako sme konali dnes. Dámy a páni, možno len v krátkosti chcem povedať takisto za seba náš poslanecký klub, že stojíme za rozhodnutím pána predsedu, ktorý naplňa literu zákona rokovacieho poriadku. Sami dobre viete, že správanie pána Matoviča v minulosti bolo možno jedným zaujímavým bodom, ktorý nás viedol k sprísneniu týchto podmienok v rokovacom poriadku. Pán Matovič je sústavne príkladom aj iným poslancom, ktorí sa správajú niekedy podobne. Mali sme možnosť za posledný týždeň zaznamenať veľa vulgarizmov v sále na osoby, ktoré neboli prítomné v sále a možno na ľudí, ktorí sú v určitých funkciách a používať takýto slovník je naozaj extrémne nemiestne. Bez akýchkoľvek dôkazov. Videli sme nahrávanie počas voľby, tajnej voľby do disciplinárnych senátov, kde už zásadne to odporuje už len s názvom tajná voľba. Chcem povedať, pán Matovič, asi mu viac stojí byť pred kamerami a urobiť takýto cirkus, ako sa venovať normálnej práci, pretože celé dopoludne nebol na rokovaní pléna, ani nehlasoval, pokiaľ si dobre pamätám, za návrhy zákonov svojho opozičného kolegu, pána poslanca Beblavého, ktorý nás aj napriek tomu, že sme upravili zákony o jednokolovej voľbe do VUC, aj sme prijali ústavný zákon, aj napriek tomu sme rokovali o jeho 28 návrhoch zákonov. To znamená, skôr ako normálna práca pre ľudí, pre voličov, mu je výhodné robiť cirkus a ja si myslím, že tak náš klub, ako aj ostatné koaličné kluby sa musíme tvrdo dištancovať od takéhoto konania. Ja naozaj len veľmi krátko chcem vyjadriť poľutovanie nad tým, čo sa dnes udialo. Končiaca 12. schôdza Národnej rady Slovenskej republiky ukázala, že nový rokovací poriadok je efektívny nástroj. Nielen, že sa teda zefektívnilo rokovanie Národnej rady, ale poslanci rešpektovali až teda na ten jeden incident s poslaneckým klubom ľudovej strany Naše Slovensko. Všetci rešpektovali tento rokovací poriadok. Aj poslanci, ktorí možno s ním vnútorne nesúhlasia, si uvedomujú, že zákony treba dodržiavať. Avšak žiaľ, medzi nami sú ľudia, ktorí sa dokážu dostať do médií len vtedy, keď urobia nejaký škandál a nejaký rozruch. A my sme si už teda všímali, že to už tretí týždeň ide v pohode, že nevznikol takmer teda žiadny incident a všetko ide podľa najlepšieho poriadku. Vedeli sme, že Igor Matovič jednoznačne musí prísť s niečím, čo vyvolá škandál. Žiaľ, zneužil na to svojich opozičných kolegov, ktorí podpísali návrh na odvolanie predsedu vlády, chceli sa normálne zapojiť do rokovania. Ja som si dnes všimol, že 18 poslancov z opozície bolo pripravených písomne do rozpravy. Sú to poslanci, ktorí sa zrejme pripravovali na to, aby ich vystúpenia boli na nejakej úrovni. Žiaľ, Igor Matovič ich hrubo zneužil, pretože ich použil na vlastné divadelné predstavenie, ktoré dnes urobil. Preto a ja plne podporujem rozhodnutie predsedu Národnej rady a verím, že v prípade, že vo štvrtok, keď sa otvorí schôdza, príde opäť k narušeniu poriadku a nedodržaniu rokovacieho poriadku, že sa tento rokovací poriadok uplatní aj vo štvrtok a nedovolíme pokračovať v schôdzi, ak bude poriadok narušený.